Ako rýchlo schudnúť? Konkrétny návod krok po kroku. V prvom rade si musíme uvedomiť, čo to je vlastne chudnúť, pretože keď hovoríme o tom, že chceme schudnúť, tak chceme schudnúť tuk. Keď niekto hovorí len o váhe, tak to len znamená, že chudne tuk. Takže keď napríklad niekto povie, schudla som 4 kg za 5 dní, tak fakticky to môže byť pravda, ale prakticky väčšina, 90% z tej váhy, ktorú tá žena schudla, je voda a zvyšok je tuk. Takže chceme sa baviť čisto len o chudnutí tuku. Keby sme sa bavili o chudnutí vody, tak je možné schudnúť aj 10 kg za pár dní, ale keď sa bavíme čisto o tuku, tak tu máme isté limity, ktoré sú pevne dané. To, čo sa deje najčastejšie, je, že človek začne chudnúť, uberie prílohy, odvodní sa, stratí povedzme 3-4 kg na váhe, väčšina z vody a teší sa z toho, že je na nejakej úžasnej diete, že je na úžasnej ceste a že to ide oveľa lepšie, ako si pôvodne myslel, že to pôjde. No a potom, keď sa to chudnutie vody, alebo nazvime to presnejšie odvodňovanie, zastaví, tak začne chudnúť normálnou rýchlosťou v tom lepšom prípade, ako sa očakáva, že bude chudnúť tuk a má pocit, že to zrazu stojí, pretože zrazu to nie je 3-4 kg za pár dní, zrazu je to 3-4 kg za 2 mesiace a to už je problém, pretože to je podobné ako keď človek ide po diaľnici 4 hodiny, ide 130, 160 a zrazu vojde do mesta a ide 50 a má pocit, že stojí. Tak niečo veľmi podobné je aj pri diete, že keď na začiatku stratím 4 kg a potom mám na ďalšie 4 kg čakať 2 mesiace, tak mám pocit, že tá dieta absolútne nefunguje a po 2 týždňoch začnem niečo meniť, pretože mám pocit, že iba strácam čas. Všetko závisí od tej našej úvodnej hmotnosti, z ktorej začíname chudnúť, pretože je veľký rozdiel, keď sa snaží schudnúť žena, ktorá sa snaží schudnúť len do plaviek a má povedzme 165 cm a 60 kg a v princípe do jej ideálnej vysnívanej postavy jej chýbajú 3, 4, 5 kg. A je rozdiel, keď má žena 110 kg a 165 cm a do jej vysnívanej postavy jej chýba 50 kg a zároveň spáluje o mnoho väčšie množstvo energie, pretože je oveľa ťažšia. V tomto prípade je najpresnejšie odporúčanie percentuálne odporúčanie, takže vo všeobecnosti sa za rýchle chudnutie považuje 1 až 1,5% z celkovej váhy za týždeň. Takže keď má niekto 60 kg, tak 1% zo 60, dúfam, že ma teraz nikto nenachytá, je 0,6 a 1% zo 100 je 1, takže človek, ktorý má napríklad 100 kg, môže očakávať, že pri rýchlom chudnutí by mal strácať orientačne 1 kg hmotnosti za týždeň a človek, ktorý má napríklad 60 kg, môže očakávať niečo okolo pol kila za týždeň. Prečo je rýchlosť chudnutia tuku veľmi obmedzená, niečo ako rýchlosť svetla, že má svoju konečnú rýchlosť, tak to má jednoduchý dôvod. 1 kg tuku má v ľudskom tele 7700 kalórií orientačne a možno sa niektorí z vás divia, že ak je to možné, však 1 gram tuku má predsa 9 kalórií, ale je tukové tkanivo, takže tam nie je iba tuk, ale je tam aj nejaká časť vody a trošku málo bielkovín, ale tá voda je dosť podstatná, čiže tá voda môže byť 10 až 20% z celkového množstva. Takže keď niekto zhodí napríklad 1 kg, tak až 200 gramov z toho môže byť voda. No a keďže vieme, že teda potrebujeme spáliť 7700 kalórií na to, aby sme zhodili 1 kg tuku, tak si veľmi ľahko môžeme vypočítať, že čo je tak teoreticky maximálne číslo, pretože aj keby som nejedol, tak sa dopočítam k nejakému konkrétnemu číslu a aj keby som nejedol a k tomu bol každý deň mimoriadne aktívny, tiež sa dopočítam k nejakému konkrétnemu číslu, ale keď chceme byť plus minus realistický, tak sa dopočítame k takému číslu, ktoré vieme označiť ako limit rýchlosti chudnutia, takého bezpečného chudnutia v rámci nejakej normality. Keď si to tak zhruba spočítame a zoberieme si naozaj referenčnú hodnotu priemerného človeka, tak priemerný človek spáluje plus minus okolo 2000 kalórií denne.
Samozrejme je rozdiel, keď má niekto 120 kilogramov a je rozdiel, keď má niekto 45 kilogramov, ale keď sa chceme baviť o nejakých priemerných číslach, tak povedzme 2000 kalórií. No a keďže vieme, že 1 kilogram tuku má v ľudskom tele 7700 kalórií, tak si ľahko vypočítame, že keby sme nejedli od dnes až do neviem kedy, tak za 4 dní spálime zhruba 8000 kalórií, čo je orientačne 1 kg tuku. A existujú naozaj také diety a dlhé fastingy, kedy ľudia nejedia kľudne celý týždeň a potom si dajú jedno jedlo a do istej miery to môžeme fungovať, ale my už vieme, že to nie je ten najinteligentnejší a najbezpečnejší spôsob chudnutia. Takže teraz si popíšeme, čo je ten najinteligentnejší, najrýchlejší a relatívne bezpečný spôsob chudnutia. Znovu sa musíme baviť len o orientačných číslach, pretože každý má inú hmotnosť a iné percento tuku, ale vieme povedať, že orientačne na 1 kilometr, či už chôdze alebo behu, dokáže priemerný človek spáliť 60 až 80 kalórií. Hovorím preto chôdze alebo behu, lebo veľa ľudí má pocit, že tým, že behá a viac sa námaha, tak aj viac spaluje. Ale nie je to pravda, pretože priemerne človek kráča zhruba 5 kilometrovou rýchlosťou za hodinu a beží orientačne 10 km za hodinu, keď ide takou priemernou rýchlosťou. Čiže dá sa povedať, že behom človek ide dvakrát rýchlejšie ako priemernou chôdzou. No a ak platí toto, tak to znamená, že to, čo odkráčam za hodinu, som schopný odbehnúť za pol hodinu. No a ten dôvod, prečo spálujem na rovnakú vzdialenosť rovnaké množstvo kalórií, je ten, že pri chôdzi spalujem síce polovičné množstvo kalórií, ale kráčam na ten 1 kilometr dvakrát tak dlhú dobu. Zatiaľ čo pri behu spalujem dvakrát toľko kalórií, ale idem iba polovicu času oproti chôdzi. Takže prečo je chôdza výhodnejšia, keď vynechám všetky tie veci, ako že nie každý je schopný behať, nie každého zdravotný stav to umožňuje, nie každého pohybový aparát to umožňuje a nie každý je hneď teraz, nie že stavaný, ale pripravený na to začať behať, tak je jednoznačné, že tá chôdza je pre každého oveľa prírodzenejšia a je na ňu oveľa viac pripravený. Zároveň ten beh, keď niekto behal, tak vie, že keď začne niekto behať 2-3 krát do týždňa, tak je väčšinou rozbitý celý týždeň. Zatiaľ čo pri tej chôdzi aj ľudia, ktorí nemajú úplne kondíciu a nie sú na to pripravení, sú schopní každý deň odchodiť 5, 8, 10 kilometrov bez toho, aby im to robilo nejaký zásadný problém. Takže už máme vybranú našu obľúbenú aktivitu na našej ceste za najrýchlejším možným chudnutím. No a keď poznáme všetky čísla, tak si jednoducho vypočítame, prečo je tých 10 000 krokov taká magická hodnota, pretože 10 000 krokov je orientačne 8 kilometrov a 8 kilometrov si veľmi ľahko vypočítame, že je to orientačne 480 až 640 kalórií, ktoré spálime navyše. Takže keď si všetko na záver spočítame, tak si môžeme vypočítať, čo je najrýchlejšie možné chudnutie krátkodobo 1 až 3 mesiace tak, aby to bolo zvládnutelné a udržateľné pre úplne kohokoľvek. Takže prvý krok, spočítaj si bazálny metabolizmus. A tu bude mať väčšina ľudí problém, pretože keď poviem, že odpočítaj si kalórie rovno od svojho bazálneho metabolizmu, tak prídu s tým, že budú mať metabolické poškodenie a nie je to zdravé a rozhádžu si hormóny a stane sa im niečo strašné, ale to absolútne nie je pravda. A ten dôvod, prečo to hovorím, je, že štandardne sa podľa kalkulačiek vypočítava denná energia, ktorú spálim pre bežného človeka. Keď nie je nejak extra aktívny, tak sa počíta tak, že sa spočíta bazálny metabolizmus a vynásobí sa to krát 1,2 pre človeka, ktorý je nízko aktívny. Ale tu treba podotknúť, že nízko aktívny znamená, že počítajú minimálne z 3 až 5 tisíc krokmi každý jeden deň. V dnešnej dobe je strašne veľa ľudí, ktorí sú schopní denne urobiť do 1000 krokov. A tým pádom počítať s tým, že urobia 3 až 5 tisíc krokov je vysoko prestrelené. Zároveň takto nízkoaktívny človek, pokiaľ si naodpočíta kalórie alebo nevytvára kalorický deficit rovno z bazálneho metabolizmu, tak tým pádom je dosť možné, že si vypočíta, že spáli viac, čiže prestrelí to až o 20% a potom si odpočíta od toho deficit, povedzme 500 kalórií. Čiže povedzme, že niekto má
1700 kalórií, 1600 kalórií bazálny metabolizmus a k tomu si pridáta 20% a už je na 2000 kalóriách a potom si odpočíta 500 kalórií a dá si 1500 kalórií každý jeden deň a povie si, že je v 500 kalóriovom deficite. Realita môže byť taká, že bazálny metabolizmus je pre ňoho povedzme 1600 kalórií, ale reálne každý deň v rámci aktivít spáli plus 5-10%, čo znamená okolo 1700-1750 kalórií. A potom si odpočíta od jeho imaginárnych skoro 2000 kalórií 500 kalórií, čiže vyjde mu, že by mal jesť 1500, ale v skutočnosti spaluje len nejakých povedzme 1700 kalórií. Čiže sa dostane do deficitu iba 200 kalórií a v deficite 200 kalórií človek nechutne poriadne ani 1 kilo za mesiac. Čo znamená, že tým pádom počas 4 týždňov v princípe nevidí žiadny progres. A pokiaľ niekto nevidí žiadny progres v priebehu 4 týždňov, tak má veľký problém pokračovať ďalej v diete. Z tohto dôvodu je krátkodobo proste najlepšie počítať s tým, že nemám skoro žiadnu aktivitu, ak nemám naozaj nejakú výnimočnú aktivitu, že každý deň štandardne urobím 30 000 krokov, odpočítať si od bazálneho metabolizmu 500 kalórií a potom pridávať aktivity. Aktivity, ako som už spomínal, najlepšia je chôdza. Je dobré aj cvičiť, ale neodporúčam cvičenie pre ľudí, ktorí majú nejakú vysokú obezitu 2. 3. stupňa, čiže odporúčam naozaj cvičiť ľuďom, ktorí sú schopní sa nejak efektívne hýbať a sú schopní cvičiť tak, že vykonávajú správnou technikou tie dané cviky, čo väčšinou býva pre ľudí, ktorí majú BMI okolo 30, môžu si to kľudne vypočítať na kalkulačke. A je samozrejme dobré, keď človek cvičí, ale je dôležité si uvedomiť, že cvičím nie preto, aby som spáloval energiu, pretože počas toho silového tréningu naozaj spálim do 300 kalórií. Nie je to nič významné, najmä keď cvičím 2-3 krát do týždňa. A je dôležité si uvedomiť, že to cvičenie má jeden jediný dôvod a to je, aby som nestrácal a ideálne budoval svalovú hmotu. Čiže s cvičením ako s aktivitou vôbec nepočítajme, lebo keď odcvičím povedzme 3 krát do týždňa silový tréning a spálim tam za každým 250 kalórií, tak to je ledva 100 kalórií navyše na deň, čo priemerne spálim a to nie je nič, čo by som nejak extra potreboval počítať do svojich vzorcov, tabuliek a výpočtov. Aké kroky odporúčam? No odporúčam najviac krokov, ako zvládneš. Čiže pokiaľ niekto nezvládne poriadne ani 10 000, tak to je problém, ale odporúčam, pokiaľ chceš mať čo najrýchlejšie to chudnutie, aspoň krátkodobo, aspoň na naštartovanie 15 až 20 000 krokov. 10 000 krokov je 1,5 hodiny takej svižnejšej prechádzky. To znamená, že keby som chcel robiť 20 000 krokov, tak je to orientačne 3 hodiny. A viem si to jednoducho rozdeliť na to, že si časť odkrokujem ráno a časť si odkrokujem večer. A predpokladám, že väčšina ľudí priebehu dňa v rámci normálnych činností urobí ešte pár tisíc krokov navyše. Týchto 20 000 krokov, 15 až 20, alebo povedzme ideálne 20, nám krátkodobo dá orientačne 1000 spálených kalórií každý deň, plus sme si vytvorili kalorický deficit z bazálneho metabolizmu ďalších 500 kalórií, čiže sme na 1500 spálených kalórií navyše každý deň na to, čo príjmeme v kalóriách. Tu sú už počty veľmi jednoduché, ak každý deň vytvorím 1500 kalóriový deficit, tak môžem očakávať, že každý mesiac chudnem orientačne 6 kg tuku. Znovu upozorňujem, že toto je krátkodobý režim a krátkodobé chudnutie. Krátkodobé je pre mňa 1 až 3 mesiace, čiže naozaj pre človeka, ktorý sa snaží naštartovať, ktorý chudne z vyššej váhy a snaží sa schudnúť za 3 mesiace čo najviac tuku, tak, aby to bolo viditeľné čo najskôr. Nie je to udržateľné pre bežného človeka rok, 2 alebo dlhodobo ako životný štýl, ale je to určite udržateľné krátkodobo pre človeka, ktorý potrebuje rýchlo zhodiť čo najviac kíl tak, aby sa pritom nezabil, čiže nepotrebuje robiť žiadne HIIT cvičenia, nepotrebuje sa trápiť posilke s tým, že si myslí, že vďaka tomu chudne a nepotrebuje robiť nič špeciálne, len si začať kontrolovať stravu, pridať kroky a
vydržať. Najdôležitejšia vec, alebo jedna z najdôležitejších, ktoré potrebujem spomenúť, je, že určite potrebuješ, a to je strašne dôležité, určite potrebuješ mať každý deň dostatok bielkovín. Pre väčšinu ľudí je to minimálne 120 gramov. 100 až 120, odporúčam skôr 120 gramov bielkovín každý deň. Nepotrebuješ si to nejak prepočítavať gramy na kilogram hmotnosti. Pre väčšinu ľudí to bude okolo 120, keby to vychádzalo aj 140, tak stále sa bavíme o minimálnej odchýlke a keby to bolo aj 100, stále sa bavíme o minimálnej odchýlke. Viac bielkovín potrebuje úplne minimum ľudí, skôr ako sytiaci efekt, alebo keď im to nejak vyhovuje, ale naozaj nejaké zásadné prepočty k tomu nepotrebuješ, stačí ti okolo 100-120 gramov pri akékoľvek hmotnosti, asi úplne v pohode. Prečo je to dôležité? Je to dôležité, pretože nechceš, aby si počas tohto procesu, kedy máš taký trošku extrémnejší režim a zhadzuješ veľké množstvo váhy, tak nechceš, aby si pri tom strácal aj svaly. Väčšina ľudí bude strácať nejaké svaly, čiže bude strácať orientačne, keď to robíš správne, tak do 20% tej hmotnosti, ktorú strátiš, budú svaly, ale keď to niekto robí veľmi zle, tak 40 až 60% hmotnosti môžu byť svaly. A keď sa ti toto stane, tak na konci dopadneš tak, že síce zhodíš na váhu, ale budeš vyzerať nezdravo, pretože keď niekto zhodí aj svaly, vždy vyzerá horšie, ako keď si ich udrží. Čiže keď niekto vyzerá nezdravo a vychudnuto, tak vyzerá vychudnuto nie preto, že zhodil tuk, ale vyzerá vychudnuto pretože zhodil aj svaly. To určite nechceš, aby sa ti stalo. A jeden zo základných predpokladov na to, aby si nestracal svaly, je mať dostatok bielkovín. Čiže musí si na to dať pozor. Keď k tomu pridaš aj silový tréning, o to lepšie, pretože tam je ešte väčšia šanca, že nebudeš strácať svaly a naopak budeš nejaké budovať. Všetky prepočty, kalkulačky a ďalšie veci, ktoré k tomuto potrebuješ, ti dávam aj v texte v mojom blogposte, čiže dávam to niekde do popisu alebo do komentárov ako link, takže si to pozri. No a nech sa ti darí.